Vážení diváci, dneska si naozaj zaletíme od Fatier až k Dunaju. Z Nitry do Nitry na vetroni Pegásek. Štartov aerovlekom ste si už zúžili na tomto kanáli dosť. Keď si chcete pozrieť, ako Vetran štartuje, máte na to iné videá. Teraz som niečo zle postlačal na kamere, takže začíname od točenia v prvom stúpaní a ideme rovno do pásky. Už točím pred páskou, dokonca 3,3 metra teraz. Páťo, spolupilot a kámoš mi z letiska urobil fajný držák nový, tak dúfam, že to oceníte. Ešte musím nájsť správne miesto, kde to dať, takže nesľubujem, že dneska bude všetky prístroje vidno jak treba. No a je 12 hodín a 6 minút, ja už mám 1400 skoro metrov, teplo jak ve Vihni, ale tak uvidíme, čo to dneska bude. Tak idem do pásky, je to ešte 1,13 km. A mám skoro 2 papíre, 1900 metrov, 10,17 je UTC, čiže 12,17. No a ideme to opáčiť a vyskúšať. Tak trošku stúpame, ako vidíte, našťastie. Keď to pípa, tak je fajn. Ajajaj, keď to nepípa, tak strácame. Mám. V blízkosti hory Drža nad hrebeňom medzi Žibricou a Tripčom v polke. Točím ľavé. Výška 1900 padety. Tento veľký nad hrebeňom dáva, ale to máš už trochu späť. Takže teraz tu mám zhruba vrchol Tripča, 1860 metrov. Dneska som si musel dať toto, lebo som si zase zabudol čiapočku, takže vyzerám jak Ali Paša z Bagdadu, no ale však snad nevadí. No a uvidíme, dúfam, že to nebude zlé dneska. Tu máme partizánske letisko, rovno nad letiskom dobrý stupák, nad prahom dráhy 2.5. Onedlho tu začne významná súťaž. Ako kedysi jeden nemenovaný plachtár povedal, súťaž alkoholikov a neperspektívnych plachtárov, Makarenko, to nedlho bude. Samozrejme robíme si srandu, je to vážna súťaž s vynikajúcimi pilotmi. Sám som tam niekedy súťažil, párkrát, takže fajn. No na vtáčniku som tu nejaké háky zbytočne robil, takže strata rýchlosti určite, ale tak ľúbili sa mi mráčky a neviem, či sa mi ľúbiť mali. To už je moja vec. Už som zase práškoval vtáčnik do prdele. Teraz ho zalomím doprava, takto tu bude niekde jadro. No, takže tak takže takto. Už som mal len 1200 metrov, teraz mám 1500 necelých. Buď to není až také dobré, alebo neviem lítať. No blížim sa ku Kozím, alias k Žiarskému pohoriu, no ale tak akože netráfam to moc dobre, nejaký som maňťo šmantavý. Očakávania boli asi vadšie, jak realita, uvidíme. Hlavne som za celý deň nebol viac ako 2 papíroch, teda 2100 a predpovede boli iné, aj vzhľadom na včerajšok, ale tak. Tu mám tenkú fatru, blízko z Nívu a smerom na Veľkú Lúku. Akože dá sa tu leteť, ale mám 1800 metrov, zase nič nejaké mega famózne som tu netočil. No. Horšie než to vyzerá na pohľad každopádne. A tu máme Veľkú Lúku vysielač. Som tu točil nejaké dlhé stúpania. Musím niečo poriadne nájsť, lebo to čo som mal sa moc točiť neoplatilo. No, očakávania boli iné samozrejme. Tuto je Martin.
Tam som naposledy, že áno, sedel, ako si iste pamätáte. Teraz by som trošku nie až tak rád, že áno. Hádam tu niekde niečo potočím. Situácia je taká, že aj 2 metre potešia určite. Teraz mám 1974 metrov. No. Za to stúpania sa dostaví, že by bolo. Oho. Oho. No a čo vám ešte poviem, vážení diváci? Trošku som zlenivel, lebo mírna, ľahká demotivácia sa nastala, lebo točíme a videá myslím. A hodín pozeraných je už 1,5 krát toľko, jak treba, ale ešte tých 150 ľudkov nejakých duší, milých, leteckých treba nabrať. Dúfam, že sa nám to podarí, lebo teraz to ide voľako pomalšie. No jo. Dostupy sú dneska zďaleka není také, jak sme čakali. Ale teplo je o to väčšie. No a tu už sme na Krivanskej Malej Fatre. Vzadu už vidno rozsutec, ktorý možno nevidno v tomto širokouhlovom snímaní. Predo mnou niekto točí, možno domáci, možno frídlanťáci. Tu predo mnou vetroník točí ľavé kruhy. Ideme sa k nemu zaradiť. Pozeráme, či je tam sám. Zatiaľ vyzerá, že sám, a zatiaľ vyzerá, že dobre to tam má. Uvidíme už onedlho. A ďalej som to už na Krivanskej Malej Fatre nejako kazil. Tak si to kazenie teraz poďme spolu pozrieť tak trošku zrýchlene. Toto je to sedielko, kde to zvykne byť. Kde to vyfukuje. Asi do tohto komolu nad nami. Len to musím nájsť, kde to je to jadro. A tu by to malo byť aj silné, len to treba nájsť. No, že by takto nejako. Kde to vyfukuje? Kde to vlastne má jadro, neviem presne. Tu kde. Myslím si, že tieto miesta už dokonale poznáte z predošlého práškovania. A netúžim po repríze, no ale ja po repríze netúžim, ale Ježišmária. Zabublalo. Teraz ma nechaj, na kokot to mám.
No a teraz ma už direkt ide vystreť, lebo som zase nad Martinom v 1000 morských. Jaj, bože môj, toto snáď nie. Toto snáď nie. No už som naspäť na tejto, no nič, točím metrik nad dolinou, v 400 metroch som sa drápal. V strede doliny, jak sú Košťany, dúfam, že ho mám, no, meter zatiaľ. Bože môj, takto sa ja tu trápim, ale už mám 1300 metrov morských. Bol som v Martine skoro na zemi. Ježišmária. Dúfam, že sa tu už vyškrábem a pôjdem už len domov. Aj ty koky. Tak ja neviem dneska, že čo to bolo. Či sme všetci úplní manťoši, alebo to nebolo ideálne. Ja už fakt neviem, dámy a páni. Asi sa dám na iný šport, šachy, vodné pólo, niečo podobné, skok do hĺbky, skok do šírky. No kúkajte, kým tu hovorím, zas to nemám, alebo sa predĺžujem barstorým smerom, ktorým to není. Vyzerá, že záchrana nastala, už mám 1770 metára, no ale teda to bola trápenica, ale samozrejme chyby, no ale tak čo, no. Chyby, nezobralo. Musel som zletieť na dolinu. A ako som zletel na dolinu, tam už je to o púre ľudsk. Že som sa tam vydrápal z niečoho trpezlivo. Lebo keď je človek nízko a mimo kopcov, tak to častokrát až tak famózne nefunguje. Respektíve je celkom rád, keď sa zachráni. Takže tak. Fero to je veľký slobodný vysielač. Vysiela, keď už má to rádio. Som pod oblakom v 1800 metroch. Presne na rozbočke cesty, ktorá vedie z Martina na Kremnické bane a odbočke do dediny Blatnica, malebnej to obce. Tu máme tlstú ostru pod nami, 1820 metára. No neviem, idem po tento kumulček a potom uvidím, čo vlastne, či dál alebo dál.
prievidzi, aj tu je nejaký vetroník. Za chvíľu pôjdeme do tej RMZ-ky asi. No, niečo zatočil, tak s ním asi zatočíme. Už vidíme, kto to je. Tuto budeme mať nejakú JS3 vpravo od nás za chvíľočku. Takže tá JS, to je divný otec, Zdislav Bednárčuk, lebo tam má Zulu Bravo, posledné dve písmená nemeckej matrikulačky. Takže tu ho máme, dámy a páni. Už za chvíľu dva papiere. Ale sa to nezdá až také dobre, idem asi ďalej. Samozrejme, teraz sa to urobilo. Je to lepšie už. Uvidíme, či si ešte dám nejaký juh alebo nie. No a toto je rozdiel vo vetroňoch. Tuto máte vetroň v cene Dacie a tam máte vetroň v cene Porsche alebo Vác, ale o trošku lepšieho najkolže. Teraz ako vidíte sa to už nabudilo. 3.7 na odkaliskách. No čo už, that's it. No, pri Moravciach 1800 metroch znova dobrý a tuto aj pod riadkami sa húpalo fajnou. Takéto pekné to tu máme. Proste to potrebuje v takýchto teplách, v takýchto hnilých luftoch. To potrebuje energiu, ktorá často prichádza až takto okolo tej 3., pol 4., pozdejšie a niekedy to funguje aj dlho. Máme nové zámky máme a tu mraky sú a držia, takže ešte taká vyvážečka na juh. Nebudem to ďaleko siliť, lebo mám iné plány ešte, takže možno kúsok pod zámky, pod tieto mraky pekné a potom už naspäť do Nitry. No tu sme nad novými zámkami a tu by to malo zase dať. Asi doľava teraz, si myslím.
Ak ste niekto útlocitný a vadí vám to pišťanie, povedzte, lebo tieto zrýchlené zábery niekedy fajn ukazujú, ako sa vlastne pod tými obláčikmi letí a manévruje. Tuto už v diaľke vidno Komárno týmto smerom, tuto, opa. A pred nami sú potom už aj Dunaj a Homolové vršky. Poštujeme posledný južný mrak. Možno, že aj nič. Takže tu máme Komárno. Za chvíľočku, my sme niekde možno nad Bajčom. Pred nami Chotín a Komárno. Za chvíľu sa budem otáčať. Nech to mám v pohode domov, 46. nejak sa otočím a v pohode, dúfam. Teda tu už Komárno pekne vidno, aj Dunajčok, mám zhruba Chotín, lebo mám 49 na Nitru, tak ešte 1-2 km to potiahnem a potom môžeme ísť domov. Ono to tu v podstate drží aj v tom čistom viac menej. Akože nič také, čo by som sa oplatil zatočiť, ale keď to bude aspoň takto držať aj cestou domov, tak by som už snad nemusel nejak moc točiť. Dúfajme, že 1830 metrov, no budem mať protivietor zhruba 10 km, ale už sa zmenil na trošku iný smer a zoslavo na 9, no uvidíme. Dunaj a lákavé Komárno je čoraz bližšie a bližšie. Za chvíľu sa dostaňme priamo až nad jeho pekné centrum. Tak mi to nedalo. Tuto máme Dunaj pekne a Komárno. Tak sa otočím niekde až nad riekou a pôjdem domov. Hádam, to bude v pohode. Tuto si pozrite pekne Dunaj. A ideme domov, alebo sa tu zatočí. A nie, alebo nad mestom, bude niečo za odmenu. Niekedy to tak býva, že na otočke je stupačik. Tak som nad Dunajom a otočím sa domov. Hádam to pôjde. Točím v čistom tu na juhu. Na 49. kilometri na Nitru, nad takýmito poličkami, tak už len trpezlivosť. Samozrejme rezerva padala brutálne, lebo samé muchy sú na krídle. Veľký brizoli dneska, velikánsky, no ale toto v pohode 2,1, to je dobré a ten vietor oproti už len nejakých oslabol dokonca na 3 km za hodinu, takže v podstate bez vetrie, tak aspoň dačo. Tak ešte trošku výšky treba dotočiť a potom už len ísť nadokolo z domov do Nitry. Z tej vypálenej výhne domov. Dúfam, že doklzový stupák, no ale teda vybehlo a padlo. Asi idem ďalej. My do 40 metrov idem dole. Tak to teda môžem trošku osoliť. Mraky pekné. Takže takto letíme. Aj dobré klesáky tu teraz vyžieram.
Potom bacha, lebo sú aj klesavé polia. No koložem domov, ešte 16,5 km. Toto by už malo vydržať a výjsť. Aj keď teda aj klesáky sú riadne po ceste. Napríklad teraz, ale po klesáku zvykne byť súpak. Jedine, že by som ho nenašiel. No proste, rezerva samozrejme padá riadne. A tak sme už na dokoze do Nitry. Pekne vám ďakujeme za sledovanie, ale počkajte, koho zaujíma ešte pristátie, dneska obzvlášť škaredé pristátie. A tešíme sa na všetky odbery, lajky, komentoše, aby sme sa trošku rozvinuli do hrúbky, do dĺžky, do šírky a do bystrosti a nebystrosti. Zopakuj. No, Fero je trošku vzáčej. Roman, letí ešte? Teraz máme polohu po vetre, to je preto, lebo teraz nám vietor fúka do chvosta, pretože pristáva sa vždy proti vetru, okrem letiska Partizánske, kde je to spravidla nemožné. No jo. Klasika, stúpania po okruhu, to je vždy skoro. Možno, že potom tam bude klesák, uvidíme. A hydroprevádzka Hotel Charlie, točím pravý base na 3-3. A hydroprevádzka Oscar Magdalena 01 Hotel Charlie, finále dráhy 3-3 pravá Gapronu. Check the gear, gear check. Jebem ti gačky, jaké škaredé. Uj, nakakané v rukách, uj, toto ani nikomu neukážeme. Lebo to je hamba, lebo to je hamba, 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 hamba. A brzdy, nebrzdy, klasicky. A v Nitre Hotel Charlie po pristáti dráhu uvoľnil Gapronu.